Skôr než budem čítať úvodný text nášmu uvažovaniu, chcem porozprávať príbeh, krátky, zaujímavý príbeh o tom, že počas tej kazateľskej služby sa mi z času na čas stávalo, že ľudia prišli za mňou nejakou otázkou. Na tom nič zvláštne nevidím, keď ľudia majú otázku a niečo položia a chcú to prediskutovať. To je v poriadku, ale raz prišiel za mňou jeden brat, nedávno pokrstený, a položil mi otázku a tú otázku troška ma prekvapil a tú otázku chcem tiež položiť, teda prezradiť, že čo sa pýtal ten brat. On sa ma pýta, povedz mi, aký som ja človek. Čo si o mne myslíš? Aký som ja človek? Som ja dobrý alebo zlý? Táto otázka ma prekvapila, lebo nie často my kladieme túto otázku, nie často sa pýtame ľudí, že čo ľudia o nás si myslia. Aj keď všetci chceme vedieť, túžime potom poznať, čo ľudia si o nás myslia. A hneď v úvode chcem povedať, že tá zvedavosť nie je hriešná. Keď chceme vedieť, čo ľudia o nás si myslia. Vy poznáte príbeh z písma svätého, myslím na Matúšovo evanjelium a tam na 16. kapitolu, že jedného dňa aj Pán Ježiš sa pýtal svojich učeníkov večer po prednáške, že čo počuli, čo ste počuli, čo ľudia hovoria o mne. Ja tu liečím, ja tu robím prednášky, ja tu pomáham ľuďom, radím. Čo ľudia o mne hovoria, že kto som ja? Poznáte ten príbeh z Matúšovho evanjelia. A potom prišiel apoštol Peter s odpoveďou, že ja som počul, že jedni o tebe hovoria, že ty si Eliáš, alebo Jeremiáš, alebo nejaký iný zo starozákonných prorokov. Áno, Pán Ježiš chcel vedieť, a čo vy o mne myslíte? Vy, moji učeníci, kto som ja? A potom Peter odpovedá za všetkých učeníkov tak správne, že ty si Kristus, syn živého Boha. Takže tento príbeh z písma svätého som citoval na úvod preto, lebo chcem premýšľať a uvažovať nad tým, či my o sebe vieme, čo o nás druhí ľudia myslia a čo o nás druhí ľudia hovoria. Zaujíma vás to? Čo o vás susedia, kolegovia, rodinní príslušníci, známi hovoria, kto sme, čo sme, aké predstavy o nás majú, pretože ľudia za našim chrbtom o nás rozprávajú, že kto sme. A niekedy majú zdeformované predstavy. Takže chcem dnes premýšľať spolu s vami nad otázkou, ako zistiť, aký sme. A ako zistiť, čo o nás ľudia hovoria. Na úvod budem čítať teraz už ten úvodný text k nášmu uvažovaniu. Jeden známy príbeh z 2. knihy Samuelovej. A nebudem analyzovať ten príbeh, ale dovolte mi prečítať viac textov. Na úvod až 9 textov, ale vám sľubujem, že nebudem analyzovať celý príbeh. Ale predsa je potrebné, aby sme to prečítali. Preto poslal Hospodin Nátána k Dávidovi. Keď vošiel k nemu, povedal mu, 2 mužovia boli v jednom meste. Jeden bol bohatý a druhý chudobný. Bohatý mal oviec a volov veľmi mnoho. Chudobný nemal ničoho, kromne jednej malej ovečky, ktorú bol kúpil a choval ju a rástla pri ňom a pri jeho synoch spolu.
jedla z jeho kusa chleba, pila z jeho pohára a líhala v jeho lóne a bola mu ako dcéra. No prišiel k bohatému človekovi nejaký pocestný, pretože mu bolo ľúto vziať zo svojich oviec alebo zo svojich volov, aby pripravil pokrm cestujúcemu, ktorý prišiel k nemu, vzal ovečku chudobného človeka a pripravil ju mužovi, ktorý prišiel k nemu. Vtedy sa veľmi rozneval Dávid na človeka a povedal Nátanovi, akože žije Hospodin, synom smrti je muž, ktorý toto urobil. A ovcu nahradí štvornásobne, pretože vykonal takú vec, pretože nemal lútosti. A na to riekol Nátan Dávidovi, ty si ten muž. Takto hovorí Hospodin, Boh Izraelov, ja som ťa pomazal za kráľa nad Izraelom, a ja som ťa vytrhol z ruky Saulovej a dal som ti dom tvojho pána i ženy tvojho pána do tvojho lóna a dal som ti aj dom Izraelov a Júdu a keby to bolo bývalo málo, bol by som ti pridal to i tamto. Prečo si tedy opovrhnul slovom Hospodinovým, aby si učinil to zlé v jeho očiach? Uriáša Hetejského si zabil mečom a jeho ženu si vzal sebe za ženu a jeho si zabil, zavraždil mečom synov Amonových. Ten prečítaný príbeh predpokladám, že všetci veľmi dobre poznáme, nie je to niečo nové, bombastické. Všetci veľmi dobre poznáme aj ten predchádzajúci príbeh, čo sa tam vlastne stalo a my vieme, prečo prišiel prorok Nátan k Dávidovi jednou vetou, pretože Dávid zobral manželku svojho suseda za svoju ženu a svojho suseda nechal zavraždiť. Ale jednou vetou môžeme zhrnúť tento celý príbeh a tá veta znie, Dávid nevedel, čo robí. Dávid o sebe nevedel, aký skutok on koná. A tento príbeh na úvod som čítal preto, lebo častokrát sa to stáva aj nám, že robíme niečo, ale nevieme, čo robíme. Nemáme akúsi kontrolu nad tým, čo robíme. Nie sme pánmi situácie. Nepoznáme, aký ľudia sme. Nepoznáme, aké pohnutky, kto nás ženie, kto to všetko riadi. A práve preto my ako veriaci ľudia by sme mali na malú chvíľu sa niekedy zastaviť a premýšľať nad tým, čo robíme. Mali by sme premýšľať o tom a mali by sme sa zaujímať o tom, že aký som ja človek, ako ja žijem, čo ja robím. Akým spôsobom zistiť to, že aký človek som ja. Ten problém vidím v tom, že nenašiel som človeka, ktorý by mi vedel nastaviť zrkadlo. Nenašiel som človeka, ktorý by mi povedal, že aký som, lebo niekedy si myslíme, že tí druhí ľudia nám môžu povedať, aký sme. My nemáme šancu sa dozvedieť od druhých ľudí, že aký sme, pretože ľudia buď sú zaujatí voči nám, a keď od zaujatého človeka sa pýtate, že čo si o mne myslí, tak on vysype, on povie, čo si o mne myslí, ale on je zaujatý. A keď sa opýtam človeka, ktorý ma miluje, povedz mi, aký som ja človek, tak on bude rozprávať o mne to najkrajšie. Nebude pravda ani jedno, ani druhé. My nemáme šancu zistiť, aký v skutočnosti sme. Možno niekto si myslí, že sa spoľahnem na seba. Ja sám seba ohodnotím, aký som ja človek, ja viem. Nemáme šancu povedať, akí sme my ľudia, pretože my sme schopní sami sebe vystaviť vysvedčenie s hviezdičkou. My sme schopní o sebe myslieť, že my sme výstavný kus. My sme nositeľmi Nobelovej ceny. My to robíme všetko najlepšie. My nerobíme žiadne chyby, žiadne nedostatky nemáme.
keď my o sebe si myslíme, že sme ako hrdina viery, dokonalí, bezchybní. Takže kto nám povie, akí ľudia sme? Nikto z ľudí nám to nemôže povedať. Ani my sami o sebe nemôžeme povedať, akí sme. Ale Pán Boh je ten, ktorý pripravený nám povedať, akí sme. Pán Boh je ten, ktorý nám chce zjaviť, tak ako zjavil Dávidovi, aký on v skutočnosti je. Dávid o sebe si myslel, že on je spravodlivý, on je dobrý. Možno ľudia, ktorí ho milovali, tiež si o ňom mysleli, že to je dobrý král. Určite bola tam aj nejaká opozícia, ktorí na neho hovorili niečo zlé, ale Dávid to obhájil s tým, že to sú tí ľudia zaujatí. A ja to tak robím. To sú zaujatí ľudia. To, čo oni hovoria, to ma veľmi nezaujíma. A možno aj vy tak robíte. Ak niekto je zaujatý a niečo hovorí, tak jedným uchom dnu a druhým uchom von. Aký človek som ja? Dávid nevedel o sebe, čo robí, nepoznal veľkosť svojho hriechu. Možno Dávid tak rozmýšľal, že ja som bol Pánom Bohom pomazaný za kráľa. Ja som bol Pánom Bohom možno 10 rokov, keď bol vo vyhnanstve, keď utekal pred Saulom pod Božou ochranou. Dávid mal skúsenosti s Pánom Bohom. Dávid zabil Goliáša. Dávid mal aj iné skúsenosti s Pánom Bohom, že Pán Boh ho neopustil. Pán Boh bol pri ňom. Tak on možno o sebe si myslel, že ja som Boží milovaný služobník. Niekedy možno aj my si myslíme, že Pán Boh nás miluje a že sme milovaní Boží, milované deti. A to je dobré, že to myslíme, že sme Božie milované deti. To treba, lebo Boh nás miluje. Ale Dávid nevedel, čo robí. Dávid rozmýšľal tak, že a čo na tom je, že sa mi páči manželka suseda? A čo na tom je zlé? Veď ja som král nejaký. A aby som nerozprával teraz o smilstve a o flirtovaní, pretože tam sa stalo to smilstvo, tak mi dovolte povedať, že ako rozmýšľame my ako veriaci ľudia niekedy o nejakých hriechoch, ktoré Pán Boh nemá rád. Keď veriaci človek zaklame, tak čo si myslíme o tom, že je to veľký hriech? Keď veriaci človek zaklamal, veď okolnosti ho donútili a čo na tom je? Pán Boh aj oveľa väčšie hriechy vie odpustiť, než nejaké klamstvo, že som nepovedal úplne pravdu. My to vieme obhájiť, že Pán Boh vie odpustiť aj oveľa väčšie. A čo na tom je, že trocha kradnem? Veriaci človek niekedy troška berie z práce niečo domov. Alebo veriaci človek nejakým spôsobom, ja neviem, zapíše viac hodín, než robil, než v skutočnosti odrobil. To som len vymyslel. Nech to nikto z vás neberie na seba. Aj veriaci človek môže obhájiť vlastne svoj skutok s tým, že a čo na tom je? Veď Pán Boh aj väčšie hriechy vie odpustiť. Nezaplatím daň. A štát ma klame aj tak. Ja beriem len to, čo nikto nebude hľadať, nikomu to nebude chýbať, aj iní to berú, nevyniknem. Čo na tom je? Pán Boh vie odsúdiť, Pán Boh vie odpustiť aj väčšie hriechy. Čo na tom je, keď ja tak trochu ohováram? Myslíte si, že to je veľký hriech, keď trocha ohováram niekoho? My radi tak ohovárame toho človeka, ktorý nie je prítomný. Práve včera som počul v rozhlase, tam viedli nejaký rozhovor, len náhodou som zapol, teda v aute, a rozprávali medzi sebou a jeden radí tomu druhému, že keď hovoríš o neprítomných ľuďoch, tak hovor len to,
čo by si mal odvahu povedať aj jeho prítomnosti. Je to zaujímavá myšlienka. To neveriaci človek povedal. Svetský učiteľ to povedal, alebo poradca, poradí ľuďom. My radi ohovárame druhých ľudí. Radi hovoríme o nedostatkoch. A čo na tom je? Veď Pán Boh vie aj väčšie hriechy. A dokonca my to vieme aj obhájiť. Že súdim toho druhého človeka. Čo na tom je? Že to robím. Veď to není veľký hriech. Mám odvahu hodnotiť tie aktivity slovami Pána Ježiša. Lukáš 23. kapitola zaznamenáva 34. verši, že keď Ježiš visel na kríži, ľudia pod krížom kričali posmešné slová, ľudia ohovárali, iným si pomohol a sám sebe nevieš pomôcť. Ak si Boží syn, zostup z kríža, uveríme ti a ďalšie také posmešné výroky. A ako Ježiš Kristus hodnotil to, čo tí ľudia robili. Otče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. Takže by som chcel týmito slovami Pána Ježiša hodnotiť niekedy aj naše konanie. Že niekedy aj my robíme veci, ktoré ani nevieme, čo robíme. Len to robíme. My nevieme, ako Dávid nevedel, on urobil nejaký hriech a on nevedel, čo robí. On nevedel, aký je. My keď robíme niečo hriešné, tak my to dokážeme premenovať. Mi dovolte uviesť také príklady, akým spôsobom som počul, že ľudia dokážu premenovať hriech. Keď niekto niekoho nemá rád, alebo poviem iné slovo, ho nemusí. To je moderné slovo, ja ho nemusím. Ale v skutočnosti, čo to znamená, ja ho nemusím? Ja ho nemám rád, alebo ja ho nenávidím. Možno, že to je silnejšia forma, ale toho istého nasmerovania. Ja ho nemusím. No a keď ja niekoho nemusím, tak my vieme, že nenávisť a hnev to je hriech. No ale to nemôžeme povedať tak, že ja ho nenávidím, alebo ja ho nemám rád, lebo vieme, že to je hriech. Tak troška to musíme premenovať a aby to vyzeralo tak, že je to už spravodlivosť. Ja keď niekoho nemusím, tak povieme, že ja mám iný názor. Ja bojujem za spravodlivosť. A už je to cnosť, boj za spravodlivosť. Alebo keď mám iný názor, tak už je to dovolené. Ale v skutočnosti tým len prikrývame nenávisť a hnev. Alebo máme tu hriech ľahostajnosť. Jakub píše, 4. kapitola, 17. verš, že keď niekto vie dobre robiť a nerobí, má hriech. Koľko ľahostajných ľudí žije vo svete? Idem po ceste a v priekope leží muž. Autom ideme a predo mňou ide 10-15 aut. Ani si to nevšimnú ľudia. Ja zabrzdím sa, otočím, vrátim sa späť. Človek tam leží v priekope a za mňou idú auta a ešte začnú trúbiť, že prečo stojím. Prečo obmedzujem premávku. Nikoho to nezaujíma, že tam leží človek a potrebuje pomoc. Ľahostajnosť. Je ľahostajnosť hriech? Podľa písma svätého, keď si nevšímame biedu toho druhého človeka, keď nás nezaujíma osud toho druhého človeka, aj keď ten človek sám si to zaslúžil, to, čo prežíva, pretože to môže byť opitý človek, nemusí to byť zrazený človek, ale môže byť aj zrazený. Ale ľahostajnosť je hriech. Jakub hovorí, že keď vie niekto dobre robiť a nerobí hriech a ide ďalej a rýchlo pridá ešte na plyne, aby odišiel ďalej, tak to je hriech. Čítal som taký príbeh, kde odborníci robili taký prieskum, že strčili auto do priekopy
A potom čakali, hustá premávka bola, čakali, že koľko aut sa zastaví. A počítali auta, ako auta išli za sebou, nikto sa nezastavil, až neviem, nejaký 70. vozidlo sa zastavilo a nakoniec to zistili, bolo to troška humorné, že to boli ľudia, ktorí zbierali šrot, železný šrot a tam videli nejaký obchod v tom, tak sa zastavili, že to by bolo dobré zobrať. Ale to bol len pokus na nich, že koľkí ľudia by sa zastavili a pomáhali. Ľahostajnosť. My ľahostajnosť premeníme na nestrannosť. Ja som nestranný, ja sa nemiešam do záležitosti druhých ľudí. A to je už cnosť. Keď ja sa nemiešam do druhých ľudí, ja si to nevšímam, to ma nezaujíma, nech to tak je, ako je, to už je cnosť. Alebo máme ďalší hriech, netrpezlivosť je tiež hriech. Keď ľudia sú netrpezliví. Ale čo keď to premenujeme troška a povieme, že to je horlivosť, ja horlím za niečo, tak už je to cnosť. Alebo môžeme urážlivosť. Je urážlivosť hriech, keď niekto je urážlivý? Ja z času na čas prídem do styku s ľuďmi, ktorí sú urážliví. Hneď sa urazia, počujú niečo a už hneď to zoberú na seba, hneď už sú urazení, hneď už sa hnevajú. Je urážlivosť hriech? Pán Ježiš koľkokrát v živote by sa mohol uraziť, učeníci koľkokrát by sa mohli uraziť. A veľmi sa mi páčil jeden taký výrok jedného takého starého kresťana, ktorý povedal: vieš, brat, ja som taký duchovný smetný koš. To mňa môžu hádzať, čo chcú ľudia. Ja si to vypočujem, ja to pozbieram. My môžeme urážlivosť veľmi rýchlo premenovať a povieme, že ja nie som urážlivý, ale ja som jemný, citlivý. On je citlivý. A to už je cnosť, keď niekto je citlivý. Alebo tvrdohlavosť, keď niekto je tvrdohlavý. Ťažko jednať s človekom tvrdohlavým, ale keď to premenujeme, tvrdohlavosť, tak povieme zásadovosť. Ja mám svoje zásady. Ani za svet sa s nikým nedohodnem. Tieto príklady som povedal len preto, aby som nejako tak znázornil, že niekedy my nevieme, čo robíme. Nevieme, akí sme. Tí druhí sú zlí. Tí druhí ma nechápu. Každý politik to hovorí, že ten druhý je zlý. Ten druhý to myslí zle. A možno aj veriaci ľudia to isté robia, čo politici. Tí druhí sú zlí a ja som dobrý. Všetci sú zlí, len ja som dobrý. My nevieme, akí sme. Dávid podobne nechápal, aký on v skutočnosti je. Nechápal veľkosť svojho hriechu. On, keď počul ten príbeh, ktorý mu Nátan porozprával, tak on samozrejme nevedel, že ten príbeh je o ňom. On si myslel, že to je naozaj pravdivý príbeh a v tej situácii Dávid vyriekol akýsi rozsudok sám nad sebou. Pretože on si myslel, že naozaj sa to stalo, že jeden človek, ktorý mal mnoho oviec, keď dostal návštevu, tak zobral tú jednu jedinú ovečku toho biedného človeka. On naozaj si to myslel, že sa to stalo. A Dávid, v jeho srdci sa zobudí spravodlivosť. A Dávid vybuchol zo seba, ani nedovolil Nátanovi, aby dopovedal ten príbeh a hovorí, synom smrti je ten človek, ktorý toto spravil. To snad není možné, že toto niekto môže spraviť. Ten musí zomrieť. A za tú ovcu dá 4. Štvornásobne zaplatí. To, čo Dávid vlastne použil, to je zákon, Mojžišov zákon. Mojžišov zákon to hovorí, že keď niekto úmyselne niekomu urobí škodu, úmyselne ublíži, tak vracia štvornásobne. A Dávid
dvojnásobok hovorí vtedy, keď to nebolo úmyselne. Úmyselne bolo štvornásobne. Brat mi tu ukazuje, že dvojnásobne, Mojžišov zákon hovorí, keď som nemohol za to, teraz som išiel a som zrazil ovcu niekomu, teda tedy neboli auta, ale nejakým, tak som mal dvojnásobok vrátiť. To bol Mojžišov zákon. Ale keď úmyselne to urobil, a ten človek úmyselne urobil, to bol štvornásobok, a Dávid nevedel, že ten rozsudok vyriekol sám nad sebou. A v tej situácii Náman mu hovorí, že dobre, Dávid, dobre si povedal, ale ty si ten muž, ty si to urobil. Nátan mu nastavil zrkadlo, pozri sa do zrkadla, aký si. Pán Boh ti nastavuje zrkadlo cez tento príbeh. Aký ty v skutočnosti si. Tento príbeh som čítal preto, lebo chcem poukázať na to, že Pán Boh mohol poslať Nátána k Dávidovi otvorene s kázaním a s Božím zákonom a mohol Nátán Dávidovi povedať, že podľa Mojžišovho zákona to, čo si urobil, to smilstvo, že si zobral manželku a to si zabil, to sa trestá týmto spôsobom. Mohol to Nátán urobiť? No mohol. Pán Boh mohol mu poslať takýto odkaz. Čo by sa stalo, keby to Nátán urobil? No možno, že by doplatil na to svojim životom, lebo Dávid by povedal, že vojakom, že poďte sem, zoberte, zavrite ho. Treba ho umlčať. Lebo keď niekto rozpráva, tak toho treba umlčať, aby nerozprával zbytočne. Mohol Dávid takto zareagovať a mohol Nátan takto dopadnúť, ale Nátan pod Božím vedením, pod Božím dozorom robí inak. Nátan rozpráva mu neutrálny príbeh. A čakal, ako zareaguje Dávid na ten príbeh. Krása tohto príbehu spočíva v tom, že Dávid vyskočil. Dávid zastavil Nátána, aby už nehovoril ďalej ten príbeh a vyriekol rozsudok. O čom svedčí tento postoj Dávida? O tom, že Dávid dokáže hriechy iných ľudí jasne definovať. Dávid vie, čo je správne a čo je nesprávne. Niekedy si myslím, že takí sme aj my. Že my vieme hriechy iných ľudí jasne pomenovať. A vieme identifikovať a vieme povedať, že čo tento človek robí, to je nebiblické, to je hriech. My hriechy iných ľudí vieme. Ale keď sa to týka nás, keď už je to môj príbeh, tak už jednáme troška inak. Nátan, keď povedal Dávidovi, že ty si ten muž, tak Dávid spoznal sám seba. Keď čítame ten príbeh, tak zisťujeme, že Dávidovi ten príbeh stačil k tomu, aby sa pokoril, aby sa pozrel do zrkadla, aby oponoval Nátánovi, aby ho nevyhodil, ale aby poznal sám seba, že to naozaj je o mne, že ja som to urobil. Ja som vlastne ten vrah, ja som ten hriešný človek. A tento príbeh nám rozpráva o tom, že Dávid nakoniec pochopil seba, aký on v skutočnosti je. Ja tu by som chcel položiť otázku tebe, brat i sestra, i sám sebe. Chceš aj ty vedieť, aký si? Chceš spoznať, aký si? Kde treba ísť, aby sme spoznali, aký sme? Aký v skutočnosti sme? Jan Kalvín povedal, že tajomstvo spasenia spočíva v dvoch poznaniach. A potom cituje Ján 17. kapitolu 3. verš, kde je napísané, že a to je večný život, aby poznali teba, pravého Boha a toho, ktorého si poslal Ježiša Krista. Za prvé, v poznaní Pána Boha, tajomstvo spasenia je v tom, aby sme Boha poznali, a za druhé, aby sme poznali sami seba, aký sme. Lebo pokiaľ nebudeme poznať sami seba,
tak tajomstvo spasenia v tom spočíva, aby sme poznali dobre sami seba. A preto som v úvode položil otázku, bratia a sestry, máte aj vy túžbu poznať nie Pána Boha, aj Pána Boha chceme poznať, ale aj seba, aký my v skutočnosti sme. Poznáš už seba? Vieš, aký si muž? Vieš, aká si žena? Mal by si odvahu prísť k Pánu Bohu s otázkou, Pane Bože, možno nie verejne za mikrofónom, ale niekedy doma večer a na modlitbe položiť Pánu Bohu, Pane Bože, aký som ja? Ako mňa hodnotíš? Ako mňa vidíš? Ako vidíš moje reči, moje skutky? Aké sú pred tebou? A ten môj životný štýl a to moje správanie, moje jednanie je v súlade s tvojou vôľou. Aký som ja človek? Som ja dobrý alebo zlý? Otázka je, ako to zistiť? Ako Pán Boh nám zjaví, aký sme? V úvode som povedal, že sa nepýtajte ľudí, čo ľudia o vás hovoria. Pretože sú rozdelení do rôznych skupín. Tá prvá skupina, čo nenávidí, ten nemôže povedať pravdu. Tá druhá skupina, ktorá miluje, tá nemôže povedať pravdu. Tak koho sa mám pýtať? Nestranných ľudí, ktorí sa nezaujímajú. Tak tí tiež povedia, mňa to nezaujíma, aký si ty človek. My nemáme človeka, nevieme, koho sa opýtať. Aby nám, jedine Pán Boh je ten, ktorý nám môže povedať, aký v skutočnosti sme. Boh pozná, aký sme, a Pán Boh je pripravený nám to aj zjaviť. A otázka je, dôležitá otázka, ako? Ako Pán Boh nám zjavuje, aký v skutočnosti sme. Rímanom, keď nalistujete 15. kapitolu, tak tam je napísané, budem čítať 4. verš, lebo všetko, čo je tam prv napísané, je napísané na naše ponaučenie, aby sme skrze trpezlivosť a skrze potešenie písem mali nádej. Inými slovami, apoštol Pavel hovoril, že Pán Boh nám zjavuje, aký sme skrze písmo a písme napísané príbehy. Pán Boh cez príbehy Písma svätého nám chce povedať, aký sme. Keď my čítame príbehy z Danielovej knihy, prečo sú dôležité príbehy Danielovej knihy pre nás? My vieme, že prvých 6 kapitol Danielovej knihy obsahuje príbehy a ďalšie kapitoly, ďalších 6 kapitol obsahuje proroctvá. Prečo tie príbehy sú pre nás dôležité, pre nás, ktorí žijeme v závere dejín? No preto, lebo to sú príbehy, ktoré hovoria o tom, že čo na nás čaká v závere dejín. To sú príbehy, ktoré nám zjavujú. My čítame príbeh o Danielovi, že on bol v Babylóne. O kom je ten príbeh, že Daniel bol zajatý a bol v babylonskom zajatí? No o tebe, o mne. Aj my sme v Babylone, v babylonskom zajatí. Rád by som to premenil aj na drobné, ale teraz z časových dôvodov to nechcem urobiť možno niekedy inokedy, čo to znamená babylonské zajatie. Lebo my si myslíme niekedy, že v babylonskom zajatí sú len tam tí druhí ľudia, ktorí chodia do toho veľkého chrámu. Oni sú v babylonskom zajatí a my o sebe si nemyslíme, že sme v babylonskom zajatí. Ale keby sme pod lupou pozerali na náš život, tak by sme zistili, že aj my sme postihnutí niekedy. A preto Danielové knihy sú vzácne pre nás, že v tom babylonskom zajatí, ako Daniel sa zachoval, to je príbeh o tebe. Preto tie vzácne príbehy z Danielovej knihy my študujeme. A je to veľmi dobré vidieť, že Daniel v jame levov sa zachránil a že Pán Boh ho vytrhol a to je náš osud. Pán Boh nás zachráni. Alebo traja mládenci v tej rozpálenej peci sa zachránili. Oj, to je úžasný príbeh. Nie tak, oni boli verní Pánu Bohu a Pán Boh ich vytrhol. A čítajme tie príbehy, lebo aj my sa dostaneme do rozpálenej pece, symbolicky, do nejakého problému a Pán Boh nás zachráni, vytrhne. Pán Ježiš tam chodí ako štvrtý medzi nimi. Joj, to je úžasné. Aj deti milujú ten príbeh. Ja ako dieťa som rád počúval tie príbehy, preto som povedal, že sobota pre deti neskončí detským príbehom. Ale aj deti milujú príbehy Danielovej knihy. A je to dobré, keď vedia, čo je tam napísané v Danielovej knihe.
Aké príbehy? Lebo tie príbehy sú napísané o nás. Duch prorocký hovorí, že v závere dejín bude Boží ľud presne to isté v babylonskom zajatí prežívať. Ako prežívali traja mládenci, ako prežíval Daniel v Babylone. A preto my čítame príbehy písma svätého. O čom je príbeh Jozefa v Egypte? A o čom je príbeh Jozefa od počiatku, od tých 17 rokov, keď nosil to krásne rúcho a pyšne tak chodil a rozprával tie svoje sny. O čom je ten príbeh? No o tebe. Je to náš príbeh. Aj my tak jednáme. Ako Jozef jednal. Povyšenecký ja. Čo vy? Ja mám videnie, ja poznám. To je náš príbeh. A Jozef sa dostal potom do väzenia a tak ďalej. A to je krásny príbeh, ktorý ilustruje, že Pán Boh posiela svoj ľud do ohňa, do väzenia, do ťažkosti, do problémov, do otroctva. Až potom nakoniec z neho je už hotový človek, veľký človek. Je to veľmi krásny príbeh. A deti by to mali vedieť, ten príbeh o Jozefovi. Je to jeden z najkrajších príbehov písma svätého. Mali by sme o tom premýšľať a uvažovať, že to je môj príbeh. A hľadať sami seba v tom príbehu. A keď my chceme vedieť, aký sme v skutočnosti, tak čítajme tie biblické príbehy, ktoré nastavujú nám zrkadlo, že aký sme. Pretože všetko, čo je tam napísané pre naše ponaučenie, aby sme z tých príbehov vedeli Boží odkaz, Božie zrkadlo, vlastne, aby sme sami seba v tých príbehoch našli. Hociaký príbeh písma svätého, keď čítame, mali by sme tam sami seba hľadať, že kde je tam moje miesto, čo ten príbeh mne hovorí. A ja mám rád tie pekné príbehy písma svätého, ale niečo ma znepokojuje. Viete, čo to je? Že v Biblii sú aj nepekné príbehy. Poznáte nepekné príbehy z písma svätého? V Biblii nie sú len príbehy o Danielovi a Jozefovi a o Ester, ale sú tam aj príbehy, také menej pekné príbehy. Neviem, či poznáte príbeh Géháziho. Počuli ste Géházi, meno Géházi? Kto bol Géházi? Géházi bol prorok, budúci prorok. On nalieval vody na Elizeové ruky. A my vieme, že kedy Elizeus nalieval vody na ruky, to bola symbolika Eliáša. A tým vlastne sa stal nástupcom Eliáša. Eliáš odišiel do neba, Elizeus sa stal veľkým prorokom, dostal dvojnásobok ducha Božieho, než mal Eliáš. A Géházi bol jeho učeň. Géházi nalieval vodu na ruky Elizeové. Ako dopadol Géházi? Je to príbeh písma svätého. Poznáte? Nemusím prerozprávať ten príbeh. To ma znepokojuje, že to je Biblii. Ten príbeh. A o čom je ten príbeh? Čo ma ten príbeh informuje? O čom? No je to o tebe. Je to o mne. Nie je to môj príbeh? My máme príbeh Báláma, tiež v písme svetom. Bálám nebol hocikto, to bol Boží prorok. A nie hociaký Boží prorok, s ním komunikoval Pán Boh. A ako dopadol Bálám? O čom je ten príbeh? No o tebe, o mne. Keď my čítame príbeh o Ananiášovi a Zafíre v písme svetom, v rannej cirkvi, viete, čo spravil Ananiáš, Zafíra, ako dopadli, ako klamali, zomreli, boli potrestaní. O čom je ten príbeh? O mne? O tebe? Ma znepokojujú tie príbehy, ale predsa tie príbehy sa dostali do písma svätého, aby sme ich čítali, aby sme cez tie príbehy Pán Boh nám odkazuje. Pán Boh nám chce povedať, akí v skutočnosti sme, aby sme v tých príbehoch sami seba našli.
To sú príbehy nádeje. Tie príbehy v písme svetom nie sú preto napísané, aby Pán Boh sa nám posmieval, že to si ty Geházi, to si ty Bálám, to si ty Ananiáš zo Zafírov. Nie preto. Ale tie príbehy sú príbehy nádeje. Pán Boh chce nám dať odpoveď niekedy na naše otázky, aký my v skutočnosti sme. A tých príbehov negatívnych je o mnoho viac. Ja som len 3 spomenul, tie najväčšie, ale sú aj iné príbehy. A keď Dávid počul príbeh tohto muža, tak poznal sám seba, že aký on v skutočnosti je. On vyriekol, synom smrti je ten človek. A keď Nátan mu povedal, a ty si ten muž, tak Dávid povedal, prepáč, tak som to prehnal troška, až natoľko som... Nie. Dávid vedel, že vyriekol súd sám nad sebou a ten súd už nezobral späť. Ja musím zomrieť. A v tejto situácii, keď Dávid uvedomil, že urobil som hriech, za čo podľa Mojžišovho zákona by som mal zomrieť, pretože tie hriechy trestali smrťou, tak čo tedy Dávid povedal Pánu Bohu? Pane Bože, na mňa to neuplatní, lebo ja mám nejaké zásluhy. Ja som niečo dobré už aj urobil, tak ber to do úvahy. Nie. Pán Boh, Dávid povedal a na tom trval, synom smrti je ten človek. Ja musím zomrieť. Ja skôr než pôjdem ďalej, by som ešte chcel na malú chvíľu sa zastaviť a chcem premýšľať nad tým, že ako by sme sa zachovali my, keď Pán Boh vyriekne nad nami nejaký rozsudok. Keď čítate Veľký spor vekov, kde sestra Vajtová opisuje tretí Kristov príchod a ten súd, keď bude vyrieknutý nad bezbožnými ľuďmi, ako sa zachovajú bezbožní ľudia? Budú protestovať, alebo uznajú, že spravodlivé sú Božie súdy? Ako ste to čítali? Ako? Uznajú. Spravodlivé sú tvoje súdy. Každé koleno sa pokloní, nikto nebude protestovať, že falošne vyniesol rozsudok. On nebral do úvahy moje... Nie, všetci... Pán Boh presvedčí všetkých. Ako sa zachováme my v tej situácii, keď povedzme, nebudeme odsúdení, ale budeme spasení, teda bárs by sme všetci boli spasení, ale dostaneme menšiu odmenu než náš sused, alebo brat, ktorý sedí vedľa nás v zbore. Pretože aj to je možné, že jeden dostane viac a druhý menej. My si niekedy myslíme, že všetci musíme rovnako odmenení, pretože my máme jedno podobenstvo v pracovníkoch na vinici a všetci dostali za denár. Takže my si myslíme, že všetci budeme rovnako, ale Biblia to neučí. Biblia hovorí, že každý bude odmenený podľa svojho života, podľa svojich skutkov, ako on vlastne žil. A to je spravodlivý Boží rozsudok. Biblia hovorí o tom, že jeden dostane biely kamienok a na kamienku napísané nové meno, ktoré nikto nevie, iba ten, kto to dostal. A na druhom mieste je napísané, ten, kto zvíťazí, bude spolu so mňou sedieť na tróne, ako som ja zvíťazil a sedel so svojím, dostane inú odmenu. Ako sa budeme my správať, tedy keď zistíme, že tamten dostal viac a spolu so mňou chodil do zboru? Ako budeme hovoriť, Pane Bože, spravodlivý si, alebo budeme protestovať? To je hypotetická otázka, ale v skutočnosti je to dôležitá otázka, lebo Pán Boh bude súdiť nás podľa toho, aký sme. Boží súd bude spravodlivý. A ja som vďačný Pánu Bohu, že Lotor bude v nebi. Ja som vďačný Pánu Bohu, že aj lotri môžu byť v nebi. Veríte tomu, že Lotor bude v nebi? A myslíte si, že Lotor dostane takú istú odmenu ako apoštol Pavel? Že to isté dostanú?
na tej istej úrovni budú, alebo nejaký prorok Izaiáš. Nevieme, ale určite by to nebolo spravodlivé, keby dostal tú istú odmenu. A ani nebude tá istá odmena. Ale keď prídeme k tomu, že bude vyrieknutý rozsudok, aby sme vedeli povedať, Pane Bože, spravodlivo si rozsúdil, lebo ja som bol taký, ako si ma odmenil. Lebo ty si ma dobre ohodnotil. Ja taký som. A aby sme ešte dnes predišli to sklamanie, čo môže prísť potom na konci, lebo na konci bude aj také sklamanie, že niektorí ľudia prídu a povedia, Pane Bože, ale ja som kázal evanjelium. A ja som knihy rozdával. Pane, ja som robil všelijaké prednášky a pomáhal som ľuďom. A Pán Ježiš povie, nikdy som vás nepoznal. Odídite odo mňa, činiteľi neprávosti. To bude sklamanie. Lebo nepoznáme, aký sme, nevieme, prečo to robíme. Nevieme, aké sú naše pohnutky. Veľmi na tom záleží, aké sú naše pohnutky, prečo niečo robíme. Keď my nevieme, aký sme, tak možno, že na konci prežijeme sklamanie, lebo tam nám bude ukázané, aký sme. Ale dnes môžeme poznať, aký sme a môžeme zmeniť aj svoje pohnutky, môžeme zmeniť aj svoj postoj, aj svoje reči, aj svoj život. Môžeme opustiť niečo zlé, čo nám Pán Boh ukáže, že toto nerob. Tak my môžeme sa zmeniť. Dnes ešte je tu čas milosti. Dnes preto treba čítať biblické príbehy. A na záver nášho uvažovania musím znovu položiť otázku, že či už poznáme seba, aký v skutočnosti sme. Či môžeme povedať z istotou, že Pán Boh mi zjavil, aký som ja. Pán Boh mi ukázal môj vlastný obraz. Vieš, aký si, zaujímaš sa o to, aký si, premýšľaš niekedy o tom, čo ja robím, je to v súlade s Božou vôľou, aký som ja muž, aká som ja žena. Nezabudnime na to, že je to veľmi vážna otázka, pretože ten, kto nepozná Boha a nepozná seba, podľa Kalvína, veľmi ťažko bude spasený. Je to otázka spasenia. Preto čítajme príbehy Písma svätého, pretože tie príbehy sú príbehy nádeje. Je to príbeh, alebo sú to príbehy preto, aby Pán Boh nám zjavil obraz o nás, aký v skutočnosti sme. A moje prianie je, aby ste čím skôr v jednom príbehu našli seba, svoj vlastný príbeh. Aby sme našli, aby som nerozprával o vás, ale aj o sebe. Aby sme čím skôr našli sami seba v biblických príbehoch, lebo to bude pravý obraz o nás, aký v skutočnosti sme. Nech nám Pán Boh pomôže seba v písme nájsť. Amen.